Vítajte pri ďalšej časti nášho seriálu Správa rodinného majetku. Dnes sa zameriame na tému, ktorá výrazne rezonuje vo svete najúspešnejších investorov, private equity. V štúdiu vítam už Petra Bálinta z One Family Office s bohatými skúsenosťami v tejto oblasti a dlhoročnou praxou v Dubaji. Dobrý deň. A spolu s ním do štúdia zavítal aj jeho kolega Filip Čabart zo spoločnosti One Family Office, ktorý je zároveň partnerom Havel & Partners. Dobrý deň. Dobrý deň. Páni, čo si máme predstaviť pod pojmom private equity? Skúsme to tak poňať od základov. Tak private equity, ako hovorí ten názov, je vlastne podiely v privátnych firmách. Na rozdiel od public equity, kde opäť ten názov hovorí, že ide o podiely vo verejne obchodovaných firmách. Čiže private equity je o manažovaní nejakého portfólia firiem, ktoré sú privátne a ktoré sú vlastne 100% vlastnené tým private equity manažerom. A myšlienka je proste tieto firmy úplne ovládnuť, vytvoriť hodnotu a o nejaký čas ich predať so ziskom. Aké sú výhody investovania v private equity? Tak private equity je o nejakom pridaní hodnoty zo strany manažera, zo strany proste toho private equity manažera, ktorý kúpi tú firmu, pretože tá firma je zlepšiteľná. Proste vidí tam priestor na to, aby zlepšil profitabilitu, aby rozšiel trhy, aby urobil nejaké dodatočné akvizície a proste vytvoril v čase vlastnenia tej firmy vyššiu hodnotu, než hodnotu, ktorú za tú firmu zaplatil. Takže výhoda je v tom, že ten manažer má veľmi veľa ako keby tých pák vo svojich rukách na to zvýšenie tej hodnoty. Zatiaľ, čo tá investícia do verejne obchodovateľnej firmy je ak tam kúpime podiel, tak vôbec nič neovplyvní. Musíme sa spoľahnúť na ten manažment. Nevieme ten manažment ovplyvniť, nevieme ovplyvniť to, či bude trh proste v eufórii, alebo či bude v depresii. Zatiaľ, čo pri private equity je to naozaj o tom vyhrnutí si rukávov, o vojdenia do tej firmy a dodania tej hodnoty cez tie páky, ktoré ten private equity manažer má. Ak sa pozeráme na investovanie v private equity ako takom, možno na tom českom aj slovenskom trhu, ako je to v porovnaní so zahraničím? Já myslím, že ten rozdíl je poměrně masivní. Musíme odlišovat private equity v tom československém slova smyslu a global private equity ve smyslu těch největších světových správců majetku. Tak já se s dovolením zaměřím na tu oblast global private equity, které my se věnujeme. A tam je ten rozdíl skutečně fundamentální. Když se podíváte na typický koláč toho majetku československého investora, je velmi úzce segmentovaný. Typicky mají převahu majetku ve své vlastní společnosti, která jim generuje ten majetek, mají velkou převahu v nemovitostech, a pak následují jako drobné segmenty typicky zájmových oblastí, ať už se jedná o akciové trhy, ale třeba i o umění, nebo velmi úzké segmenty, které zabírají velmi malou část toho celkového koláče. Když se podíváte na koláč ultra high net worth individual nebo nějakých endowment fundů amerického investora, toho zahraničního, ke kterému my zlížíme, na který se snažíme koukat, tak vidíte mnohem větší segmentaci a třeba segment private equity tam zpravidla zabírá jako vyšší desítky. Je to 30-40%. Až takovýhle segment jsou ti investoři ochotní alokovat do tohoto segmentu a naopak nemovitosti a typicky vlastní biznis zabývá úplně jenom marginální část. Hovorí sa, že každá investícia potrebuje svoj čas. Tak aký je časový horizont v podobe private equity? To není tak jednoduchá otázka, jak se zdá. Opět zase se vrátím k typickému československému investorovi, který se na investiční horizont dívá z pohledu dávám peníze do investice, mám časový horizont, dostávám peníze a výnos nazpátek. Ale to není způsob, jakým private equity funguje. Private equity funguje na pluralitě těch investic, takže ten investor neplní na jednou a nedostává na jednou, ale průběžně v čase. Typicky jde 3 až 4 leté investiční období, během kterého se postupně v jednotlivých splátkách, jak přichází jednotlivé investiční příležitosti, ten jeho investiční příslib čerpá a následuje období 6, 7, někdy i 10 let, během kterého se ty investice realizuje, dochází k postupné výplatě toho výnosu, většinou na nelineární bázi. Jo, typicky, když se díváme na nějaký velmi zprůměrovaný model private equity investice, tak 3 roky
se tam ten příslib skládá nějaký 6., 7. rok je nominál té investice na zpátek a pak čekáte nějaký multiple, ten násobek té původní investice, kde se vám to vlastně zhodnocuje v těch následujících letech. Čo sa týka priebehu takej typickej investície do private equity fondu, tak napriek tomu, že fond má životnosť typicky 10 rokov, dokonca môže byť 11-12 rokov, neznamená to, že investor uvidí svoj kapitál aj so ziskom až o 10, 11, 12 rokov. Treba si to predstaviť ako nejaký kolobeh cash flow, kde prvé 3-4 roky investor postupne investuje svoju cieľovanú čiastku, ktorá sa v tej hantírke private equity sa tomu hovorí commitment, kde ak sa rozhodne investovať, dajme tomu 1 milión, tak každý rok investuje 250 000 a v 4. roku je jeho expozícia na tú investíciu 1 milión. Ale niekedy v 5. roku sa mu začne tá investícia vracať naspäť, pretože tie investície, ktoré urobil teda ten fond pred 4 rokmi, už začnú byť realizované. Čiže vlastne od nejakého 5. roku v tom tzv. Investičnom období, teda distribučnom období, sa začne ten cash flow postupne vracať naspäť. Čiže treba si to predstaviť ako postupné vkladanie peňazí do investícií a potom od 5. roku až po 10. 11. rok postupné vracanie sa investícií. Hej? A ak je to dobrý private equity fond, nejaký proste takýto veľký a bezpečný private equity fond, tak ten cieľový výnos, ktorý typicky dosiahnu, je dvojnásobok. Hej? Čiže ak investor postupne nainvestuje 1 milión, tak sa mu vrátia 2 milióny s tým, že 1 milión je tá jeho pôvodná investícia a 1 milión je ten zisk, ktorý na tom realizuje. Mojimi dnešnými hostiami bol pán Peter Bálint a pán Filip Čabart z One Family Office. Páni, ďakujeme, že ste si našli čas. Ďakujeme za pozvanie. Děkuji za pozvání.